Dobrý deň. Dnes vám predstavíme dvojizbový byt v Bratislave na Rajčianskej ulici číslo 10 vo Vrakuni. Nehnuteľnosť, ktorá má 51 metrov štvorcových, sa nachádza na 3. poschodí bytového domu v dobre zabývanej oblasti so širokou dostupnosťou služieb a občianskej vybavenosti. Byt prešiel obsiahlou rekonštrukciou v roku 2016 vrátane elektrických rozvodov a dlažieb. Je orientovaný na severovýchod. K bytu samozrejme prislúcha aj pivnica. Pre lepšiu tepelnú pohodu je v byte nainštalovaná klimatizácia. Bezprostredná blízkosť materskej aj základnej školy predurčuje k pohodlnému bývaniu mladej rodiny. Ďalšie informácie vám radi poskytneme mailom, prípadne telefonicky.